Exfoliace na nějakou dobu, na nějaký měsíc, možná 2 měsíce může být dobrá, ale pokud to používáte dlouhodobě a používáte ty exfoliační produkty, tak vám může ničit kožní bariéru. A najednou z nevysvětlitelných důvodů se vám třeba po 4 měsících užívání může vyskytovat akné, začervenání, může vás něco pálit, může tam být nevysvětlitelná krupička a tak dále. Korejskou kosmetiku si tedy může dovolit opravdu silná, kvalitní pleť, která nemá narušenou kožní bariéru. Toto je také, že tu by sa aj dalo súhlasiť, pretože áno, pokiaľ robíte, že extrémnu exfoliáciu veľmi často, tak to vašej pleti nemusí robiť dobre, ale tá korejská kozmetika má tú exfoliáciu riešenú na každodenné používanie, to znamená, že tieto veci sú práve že oveľa jemnejšie. Tento korejský prístup tej jemnej pravidelnej exfoliácie častokrát sedí citlivej pleti na rozdiel od možno tých extrémnych peelingov a exfoliantov, ktoré práve že používame my, že dám si raz týždeň na naozaj nejaký veľmi silný chemický peeling, z ktorého sa možno citlivá pleť akože ide úplne zjančiť. Čo sa týka nejakej opravy alebo podpory fungovania zdravej kožnej bariéry, no keď sa pozrieme na látky, ktoré v podstate s týmto pomáhajú, tak sú to ceramidy, pantenol, centella asiatica. A keď si pozriete, všetky tieto látky sa nachádzajú skoro v každom jednom korejskom produkte. Takže korejská kozmetika je naopak práve že veľmi dobrá na podporu obnovy kožnej bariéry. Korejská kozmetika je úžasná, je obľúbená a používaná miliónmi ľudí po celom svete bez ohľadu na etnickú príslušnosť. Používajte kozmetiku takú, ktorá sedí a vyhovuje vašej pleti.